dnešný deň. Išiel som s ťadom kupovať sviňu a meso, ne. Týpek nám ponúkol diviaka, čo mal najazdené 8 kilometrov, nikdy nebúraný. Diviaka, čo mal najazdené 8 kilometrov, nikdy nebúraný. Tak ho dedo sebral domov, že budú klobásky, ne. Až doma zistil, že má stočené kilometre a jablčka na prednej náprave vytočené o 170 stupňov. Tak sa dedo vrátil a obzral mu bránku, dobre mu dal, ne.